Ostali zemiaky a chceš ich vyhodiť, nechaj sa na lokše navnadiť. Do zemiakov daj hladkú múku a použi čistú ruku. Urob cesta kuličky, neboj sa zašpiniť ručičky. Na pomúčenej doske správ sprav ich veľa a nasýť ten dáv. Potom valček cez kuličky prežeň, lokše mali radi páni, ale i väzeň. Na panvici neprilnavej, popri tom si dačo nalej. Alebo si železnú platňu na oheň daj a o chvíľu budeš mať v ústach raj. No daj pozor, aby si ich veľmi nepripálil, to by ťa nik za ne nepochválil. Lokšičky, daj si maslo z hladničky, no najprv si ho daj do hrny sa zohriať. Dino Crazy Man vám chce dobrú chuť popriať, už len cukrom posypať a uvidíte, ako sa rýchlo vedia popapať. Lokše sú fajné, kusacine, no dobre sú aj ku kapuste a kačacine. Zas sme dačo ušetrili, fajnú mňamku urobili. Od masielka ústa masnučké, nech sú aj vaše lokše chutnučké. Urobte si také mňamky, robili to naše staré mamky.